Klčov patrí k starobilým spišským obciam. Prvá písomná zmienka pochádza z listiny uhorského kráľa Bela IV. Z roku 1258. Ide pôvodne o slovanskú obec, ktorej názov pochádza od slova klčovať. Prevažujúcim zamestnaním klčovanov bolo roľníctvo. V 14. až 16. storočí patrila dedina pod kartuziánsky kláštor. Po jeho zániku v 16. storočí sa Klčov stáva podanskou dedinou spišskej kapituly. Kostol narodenia Panny Márie bol vybudovaný po tom, čo Klčov v rámci kanonickej vizitácie roku 1804 navštívil spišský biskup Ján Révaj. Pôvodný kostolík stál na tom istom mieste, kde stojí dnešný jednoloďový kostol s polygonálnym uzáverom presbytéria, zaklenutým vejárovou klenbou. Častým turistickým cieľom návštevníkov obce je slovenská dominanta Spišský hrad. Do katastra obce prislúcha malá vodná nádrž, ktorá sa nachádza asi 10 km východne od Levoče a 7 km od hradu. Rozprestiera sa mimo civilizácie s lesným porastom všade okolo nej. Chov koní a vybudovaný športový areál prispievajú k dobrej životnej úrovni v obci.